Čaute, Bušakala, vítam vás do nového videa, moje meno je Martin Hebert. Dneska to máme podobné video, ako som robil dávnejšie na môj Five Nights at Freddy's merch. Ak ste ho nevideli, tak si ho určite choďte pozrieť. Anotácia bude niekde tu. A dneska by som vám chcel ukázať môj všetok Ale Čau merch. Ale Čau je značka od slovenského youtubera Dukloka. Ak ho náhodou nepoznáte, tak jeho kanál budete mať dole v popise videa. Ako všetky podstatné informácie, choďte kúkať ten popis, stále je všetko tam napísané. A týmto videom by som vám chcel podrobnejšie poukázať všetky veci, ktoré som si zakúpil. Nie je toho až tak veľa, predsa len tie produkty sú trošku drahšie, čože chápem, ale nemal som vždy zase peniaze na všetky produkty. Tak bez ďalšieho kecania zbytočného, ideme na video. Takže prvým produktom by som začal Ale Čau šiltovkou. Takto vyzerá Ale Čau šiltovka. Má tu takéto zaujímavé prieduchy, aby vám v lete nebolo teplo na hlavičku. A na hlave sedí perfektne. Dá sa dať takto. Alebo takto. Takto ju väčšinou Dušan nosieva. Ďalším produktom to máme prvú zimnú Ale Čau čiapku, ktorú som si kúpil. A je to táto olivová. Tu je značka Ale Čau. A táto čiapka mi veľmi sedí k outfitu, ktorý nosievam, čo sú zelené takéto olivové boty. Taká tiež zelená olivová mikina. Vyzerá mne trochu jak mafián, teda aspoň si to ja myslím. A ešte táto čiapka, čož ten outfit vyzerá veľmi pekne. Druhou Ale Čau čiapkou, ktorú som si kúpil tento rok, je takejto farby. Je to taká svetlomodrá, tmavohnedá. Taký úplne mix modrej farby, je to veľmi veľmi pekné a páči sa mi lepšie z toho dôvodu, že je viacej teplejšia a viacej som si zvykol na ňu, že mi nemrznú uši keď som vonku, ako pri ostatných čiapkách, ktoré majú obrovský problém s týmto. Ďalším produktom tu máme Ale Čau ponožky, ktoré vyzerajú takto, sú veľmi pohodlné. Ďalším produktom tu máme Ale Čau boxerky. Ďalším produktom tu máme vec, ktorú som si kúpil nedávno a je to Ale Čau osuška. Bohužiaľ pri tomto produkte mám asi najviac pripomienok, čo sa týka Ale Čau merču, takže čakal som, že to bude trošku väčšie, keďže ja používam také obrovské osušky, čo sa do nich viem niekedy aj celý zavabušiť. Tak to bolo trošku také sklamanie. Keď som sa s tým prvýkrát utieral, tak to bohužiaľ bolo, ako keby som sa utieral do deky. Ten materiál je trošku čudný, čiže by som asi zvážil nejaký iný materiál na takýto uterák, lebo bolo to také trošku smiešné. Ďalším produktom tu máme Ale Čau rúško, čo bola extrémna kontroverzia, ak sa to dá tak vravieť. Náš milý youtuber Tary, keď Duklok hovoril, že ku každej objednávke je zadarmo rúško, tak povedal, že je obchodník so smrťou, že je podľa mňa úplná hlúposť, úplná sprostosť, debilita najväčšieho rázu. A podľa mňa je to taká cool dizajnovka. Keď si chcete niečo objednať, tak máte rúško naviac, čo je podľa mňa super. Posledným produktom tu máme Ale Čau nálepky.
ktoré podľa mňa ani veľa z vás nevedelo o nich. A tieto nálepky sú tiež momentálne zdarma k objednávke. Čiže ak si chcete kúpiť niečo z Aleča merču, tak choďte na aleča.com a dostanete nálepky zadarmo, teda dúfam. Nálepky sú veľmi pekné, tu je pán Dušan a všetky variácie, ale čau, aké sú. Viem, že tých produktov nebolo až tak veľa, preto som si na záver pripravil veľmi špeciálnu storku, ktorú som robil veľmi dávno a je to ja a s Dušanom. Čiže tu je storka a zaspomínajme si. Dušan, ako je dneska na Jufeste? Tak príjemne, napapal som sa a je to celé v kľude. A čo si mal dobre? Poriadny hodok, kamo. Ja som mal pizzu. Najlepšia. Tak, to bola tá storka. Bol to vtedy veľmi príjemný deň, asi najlepší deň, aký som zažil v živote, keď som bol s tými youtubermi. Každopádne, som rád, že ste toto video dokúkali až sem. Ak sa na toto video pozerá Dušan, a nedaj Bože sa toto video dostalo do hashtagme, tak všetkých ľudí zdravím. Ak sa vám toto video páčilo, dajte tomu palec hore. Napíšte mi niečo do komentáru, čo si o takomto formáte myslíte. Zdieľajte video kamošom a hlavne odoberajte a pomôžte tomuto novému kanálu rásť. S vami bol Martin Hebert. My sa uvidíme na budúce. Adios!